Ahojte, milí chrobáčikovia a rodičia. Tento rok sa pripravte na nezabudnutelné dobrodružstvo. S naším novým filmom Cesta do fantázie sa vydáme na kúzelnú cestu plnú zábavy, tanca a spevu. Láska nepozná zrkadlá, nehľadá tieni krás. Láska je tajná záhrada, kde klíči dobre z nás. Najlepší kamoši, ruku na to, najlepší kamoši stoja za to. Povedz, prečo nie si ako my, prečo si zas mamoň lakomý. Chceme, aby si bol ako my, tak nebuď mamoň lakomý. Kto mi ho vylieči, rýchlo a bez rečí, veď už je najvyšší čas. Trochu sa bojím v kresle, u zubára pán doktor mám na zube kas. Nech nebolí v kresle, u zubára, tak pomôžte mi, prosím vás. S cestou do fantázie zažijeme jedinečné, rozprávkové a tanečné dobrodružstvo. Nebudú chýbať ani nové postavy a samozrejme aj starý známy vlk. Bauhu! Keď sa ťa zima opýta, čo si robil v lete, povedz čo. Nikto sa na mňa nechytá, bol som na výlete. No a čo? Ha! Učím sa anglicky, cvičím kalameticky, čítam jednu knihu za druhou. Remeslo v malíčku, hoci s blatom na tričku, zrkadlo mi nechýba a vy spievate iba. Superboy, Superboy, naozaj nejako, že Superboy, ty sám. Originál, originál, ako v tom ešte neviete. Ja som originál, originál, jediný zázrak na svete. Takisto sa naučíme aj veľa vecí. s našimi novými pesničkami. A tie vrabce z toho trňa, štrng brng do druhého trňa, a v tom trní traktor chrní, chrápe v trní až to brní. A tie vrabce z toho trňa, štrng brng do druhého trňa, štrngli vrabce do traktora, hrôza trojitá fraktúra. A na prechádzke sa zahráme na slona. Jedna ruka bude chobot a druhá chvostík. Pre nás veľká poklona, my sa hráme na slona. Jedno číslo prvej pomoci, oh yeah, zachráni ťa aj o polnoci, oh yeah, jedine 112, pamätaj 112, hoci kde 112 funguje. Cesta do fantázie je dobrodružstvo pre celú rodinu. Malých, aj veľkých, zvedavých, ale aj tých, ktorí milujú zábavu. Skrátka, máte sa na čo tešiť. Pôjdeme dnes skoro ráno na výlet, aby sme objavili krajinu fantázie. 1, 2, 3. Tak, konečne sme pripravení. Môžeme ísť? A ja som vám chcel ešte poďakovať, že ste ma vzali so sebou. To som mal na jazyku, nesmieme zabudnúť na pána poštára. A kde je tá krajina fantázia? Nikto presne nevie, kde je. Za to táto strastiplná cesta má ďaleko do rozprávky. Ale to dáme. Nie sme z cukru. Aj počasie nám vyšlo. No len aby nezačalo pršať. Idem to omrknúť. Nie, Smejko, nechoď tam. Neboj sa. Mám sprej na medvede, keby niečo. Nebojte sa, my vás ohľade a smede nenecháme. My máme toho dosť, však chrobáčikovia. Nezostala ešte voda. Ďakujem. Láska a priatelia, žiadny keš, sú jediné, čo pak potrebuješ. Tak ma chyť za ruku a so mnou bež, kam to dávno vieš. Mávame, mávame, z brehu vám aj na moste mávame, mávame.
Náš nový film si môžete kúpiť na DVD, USB alebo ho nájdete aj na kukino.tv. A samozrejme s našimi novými pesničkami sa na vás budeme tešiť na koncertoch po celom Slovensku a Česku. Vidíme sa! Ahoj! Vymávajú deti do